Takže dobrý deň. Dneska si povieme, čo je to totálna škoda. Ak vám poisťovňa určí vaše auto na totálnu škodu, je to preto, lebo v podstate cena opravy za použitia nových originál dielov a nejakej normohodiny, ktorú si poisťovňa určí, tak v podstate cena opravy by bola drahšia ako je aktuálna trhová hodnota auta. To ale neznamená, že vy si to auto neviete dať opraviť alebo si ho neviete opraviť. To auto, pokiaľ vám ho niekto vie opraviť za tú cenu, čo vy dostanete od poisťovne, tak kľudne si ho môžete dať opraviť. To auto netreba dávať hneď zošrotovať, prípadne ho vyradiť z prevádzky. Pokiaľ vám poisťovňa vyčísli nejakú hodnotu, vy sa kľudne popýtajte v servisoch, prípadne nejakých známych, až máte, či sú ochotní vám s tým pomôcť a za tú cenu, čo dostanete od poisťovne, či by vám vedeli to auto opraviť. Ak si nebudete vedieť rady, kľudne sa na nás obráťte a my vám s tým budeme vedieť pomôcť.